Vedeli ste, že až 70% rodičov uvádza, že obdobie prerezávania zúbkov patrí k najnáročnejším fázam rodičovstva? A že problémy v ústnej dutine sú rovnako nepríjemné nielen bábätkám, ale aj dospelým. Rôzne afty, zápaly či bolesti súvisiace so zubným strojčekom možno poznáte aj vy sami. Našťastie, ako mama viem, že ani čas rastu zúbkov nášho dieťatka pre nás nemusí byť úplný koniec sveta. A pomôcť nám v tom môže práve Camistat Baby HA, ktorý ponúka cielené upokojenie a regeneráciu desien pre bábätka od ukončeného 1. mesiaca. Tento gel obsahujúci kyselinu hyaluronovú, ktorá pomáha regenerovať a zvlhčiť jasná, tiež rumanček, ktorý má upokojujúce a antiseptické účinky, stačí jemne masírovať do desien dieťatka a postará sa o schladenie a upokojenie boľavých miest. Navyše príjemne chutí po mede a neobsahuje cukor ani alkohol. A čo keď afty, zápaly alebo dokonca nepríjemnosti so zubnou náhradou spôsobujú bolesť aj dospelým? Na tieto problémy je skvelým riešením Camistat ústny sprej. Sprejová forma v tejto kategórii nie je bežná, ale má jednu veľkú výhodu. Jednoducho sa aplikuje presne tam, kde je to potrebné. Okrem kyseliny hyaluronovej a rumančeka obsahuje aj polidokanol, ktorý jemne znecitlivý podráždené miesto a pomáha zmierniť bolesť. A čo je dôležité, takisto neobsahuje cukor a ani alkohol a môžu ho používať už aj deti od ukončeného 1. mesiaca. Stačí niekoľko streknutí a nepríjemné pocity sú preč. Takže, či už hľadáte úľavu pri prerezávaní zúbkov pre bábätko, riešenie pre afty, zápaly a podráždenia ústnej dutiny pre vás, alebo chcete pomôcť tínedžerom pri nosení zubného strojčeka, prípadne starým rodičom pri problémoch spojených so zubnou náhradou, Camistat Baby HA a Camistat ústny sprej sú overené riešenia vhodné pre všetky generácie. Majte sa pekne a dovidenia niekedy na budúce. Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.